No a takto priamo, povedal by som, in medias res, ako kedysi vravievali vzdelanci, všimli ste si to? Sme vhúpli do témy dnešného klubu, zážitok 10 ročia. Lebo dni sa nám pomaly krátia a z desiatok letopočtu tohto storočia pomaly 7 vymažeme. 70. roky vystriedajú roky 80. a to je, myslím si, celkom dobrý dôvod zamyslieť sa vážne, ale najmä veselo nad tým uplynulým 10 ročí. Jaro, aký bol tvoj zážitok 10 ročia? Tak zážitkov 10 ročia. No, zážitkov je mnoho a nie každý má šancu, ako my hovoríme, sa stať najlepším zážitkom. Ale myslím si, že najväčší zážitok, ktorý som mal, mi spôsobilo vyťatie stromu, ktorý bol na Primacionálnom námestí. Taký pekný veľký tam bol a ten vyťali. Ja si myslím, že to je veľký zážitok a myslím si, že len tak ďalej. No ako my, chodci, k tomu prídeme, lebo tam bývajú dievčatá nedaleko na internáte. No a keď sa my dívame, ako my k tomu prídeme, aby sme potom vrazili do toho stromu jediného, ktorý je v Bratislave. Takže to treba pekne vyťať. Ja by som ešte navrhoval... Myslím si, že je to zážitok, lebo namiesto toho stromu tam pribudol... Teraz je taká ligotavá betónová plocha, to krásne sa tam šmíka v zime, potom... Tak, dajú sa tam hrať aj golfové hry, výborné to je. Ja by som navrhoval pustiť sa ešte do toho námestia, kde je Roland, to treba vyťať, to tam nemá čo hľadať. A potom by som ešte, ja kde bývam Lišče údolie, tam je taká krásna hôrka, ja by som prosil vyťať. Vyťať, lebo a to by sa dalo nahradiť takou súvislou betónovou plochou, že aby mohli deti na kolieskových korčuliach, no ako deti k tomu prídu, že nemôžu chodiť na kolieskových korčuliach po Liščom údolí. Ja ďalej by som navrhoval skutočne, už isté zlepšenia sa udiali. Pod Bratislavským hradom je taká vkusná estetická umýváreň aut postavená. To je výborné, ja si myslím, že by mohli byť 3 hneď. A ešte by som mal také zlepšenie, od Michalskej brány dole všetko zbúrať. Na čo je to? Na čo je táto koketéria s históriou potrebná? Tie starobilé veci. To treba všetko dať preč a všetko betón. Ligotavé plochy. Betón. Ďakujem. To sú moje zážitky.